Aj keď nehnuteľnosť nie je práve v Žiline, vždy postupujem rovnako dôkladne. Číslo 1. Osobná obliadka lokality. Prejdem si okolie a pýtam sa miestnych ľudí na ich názor na lokalitu. Bývali by ste tu? Najhodnotnejšie sú pre mňa názory ľudí, ktorí sú z okolia, no nie z rovnakej časti mesta či obce. Číslo 2. Dôkladná cenová analýza. Vytvorím komplexnú cenovú mapu porovnávajúcu vašu nehnuteľnosť s každou relevantnou ponukou na trhu. Bežne porovnávame desiatky a občas až stovky nehnuteľností s tou vašou, každú poctivo a samostatne. Číslo 3. Zohľadenie všetkých faktorov. Pripočítavame plusy, minusy za vybavenie, lokalitu, vek, proste všetky možné parametre. Číslo 4. Overenie skutočných predajných cien. Kontaktujem aj predajcov predaných či už čerstvo zarezervovaných nehnuteľností pre získanie ešte presnejších informácií. Takýmto spôsobom sa stávam odborníkom na predaj v danej lokalite. Aj keď tam pôsobím vlastne poprvýkrát. Rozdiel je len v tom, koľko času venujem spoznávaniu lokality, čo je zanedbateľné v porovnaní s poctivou prácou pri jej naceňovaní. Ste zvedaví, čo všetko robím pri predaji nehnuteľnosti? Chceli by ste vedieť, koľkože investujem do jej predaja? Pozrite si nasledujúce video v popise a budete milo prekvapení. Nezabudnite na like a na odber.